Priatelia, ahojte, čaute, vítajte na našej pondelnejšej porade, nakopovačke, edukačnom okienku, informačnom okienku. Kto môžete, komu sa dá, zapnite kamerky, ja tak rada vás vidím, že nepozerám sa len do nejakých takých čiernych štvorčekov. Naozaj je to obrovská vďačnosť, keď môžeme sa takto vidieť od online, i keď sa teším už brutálne na offline, a k tomu vám tiež dneska niečo poviem, lebo budúci rok už chystáme fantastické offlineové veci, ale komu sa dá, zapnite sa, nech sa počujeme, vidíme, komu sa nedá, chápem, pretože je to taký čas. Akokoľvek sa tvárime, máme v týme maminky, máme v týme ľudí, ktorí v takomto čase uspávajú, koja, ukladajú a tak ďalej, a o to viac vďačím, že ste práve dneska večer tu a že namiesto toho, že máte nejaké rodinné povinnosti, že chcete makať na svojich snoch, chcete makať na svojich víziách, chcete makať na svojich vôbec, na svojom živote, a preto ste tu. A každý pondelok sa takto stretávame o 19:00, aby sme si dali informácie, čo nás tento týždeň čaká, aby sme si dali nejaké infošky, ako si môžeme pomôcť, a aby sme si dali možno nejaké úlohy, a aby sme si tiež dali takú pozitívnu energiu, pretože viete, každý z vás sa hýbe v reálnom svete a povedzme si na rovinu, stretáva rôzne situácie v svojom živote a jednoducho potom je ťažko sa sústrediť na to, čo ja v živote chcem, pretože všade sú nejaké výzvy, nejaké možno problémy, nejaké proste veci, a práve tieto pondelky o 19:00 sa tu stretávame, aby ja som vám pomohla nájsť smerovanie to, aby ste mohli napredovať v svojom podnikaní, ktoré máte v rámci Duo Lifeu, a aby ste mohli si plniť svoje sny alebo svoje nejaké túžby, alebo len možno pomáhať iným ľuďom alebo čokoľvek, pre čokoľvek tu ste. A preto tu sme, aby ste sa nabrali trošku takého, ako by som povedala, takého nadýchli sa takou aj energiou a pozitivitou, a to s vami plynulo počas celého týždňa. Ale ja, i keď som veľmi človek, ktorý vníma, že energie, vibrácie a tak ďalej, aj tak viem, že keď budeme sedieť a meditovať len a chcieť byť v pozitívnych vibráciách, tak nič sa nezmení, a k tomu potom musí nasledovať aj nejaké konanie. A práve preto vždy, sľubujem vám, vždy budete tu počuť aj konkrétne kroky, aj konkrétne návody, aj konkrétne nejaké úlohy, a budem vás vyzývať k akcii. Lebo jedna vec je, že môžeme snívať, vizualizovať, meditovať, zapaľovať si energetické sviečky, ráno si dať, neviem, walking meditation, bosonožky, ale pokiaľ nezdvihneme ten telefón, neotvoríme ten chat, neoslovíme ľudí, neukážeme im, akú príležitosť máme, nepovieme im, že čo sa vlastne deje, aké výsledky máme, proste nič sa nestane. Čiže ja som za tú rovnováhu, za tú harmóniu a rovnováhu, že aj vibrovať a vizualizovať, ale následne aj konať. Takže tu budete mať takéto kombo týchto vecí. A s kým ešte sa nepoznáme, moje meno je Ina Semiglazová, na sociálnych sieťach a v biznis svete medzinárodnom sa pozicionujem ako Ina Semi. Som človek, ktorý pred 7 rokmi odštartoval Duo Life na Slovensku v Čechách. Vďačím každému, kto sa na tej ceste za tie roky ku nám pridal, a už je vás viac ako na Slovensku, v Čechách už asi viac ako 30 000 ľudí, a ďakujem každému, kto tu aj pretrval, a stále sme šťastní, že sa pripájajú noví ľudia, pretože tento koncept naberá na obratkách, a dneska ešte vám poviem, kde všade môžete nejaké nové infošky dostať. Ja si otvorím poznámky, pretože som si prešla všetko, čo si dneska my musíme prebrať, pretože naozaj toho veľa. Priatelia, dneska máme 13. Keď ste noví, tak vedzte, že my nemáme mesiac od 1. do 30. Ale náš mesiac vždy začína 16. a končí 15. Dneska máme 13. Takže pokiaľ ste tu prvý, druhý mesiac, opýtajte sa vašich uplineov jednoznačne, prečo by ste mali vykonať aktivitu mesačnú vašu, pretože môžete získať obrovské množstvo darčekov, bonusov, ktoré vám dávame ako bonusy lojalnosti, my to voláme,
A to znamená, že keď ste lojálnym zákazníkom a sa staráte pravidelne o svoje zdravie, tak dostávate bonusy. Zároveň chcem vás, priatelia, upozorniť, že ako viete, vždy 16. nám začína nové zúčtovacie a v tomto novom zúčtovacom, keďže beží taký najsilnejší mesiac, 2-3 mesiace v rámci nášho roku biznisového, tak samozrejme, že Duolife nespí a prichádza s novinkami a vedzte, že 16. v novom zúčtovacom príde až 6 noviniek. Nepoviem vám viac, pretože to viac sa dozviete 15. na webinári. Takže buďte tam, webinár s Justínou Godin, našou odborníčkou na suplementáciu a na kozmetiku. Takže som vám naznačila, že suplementácia, kozmetika a ešte aj tretie tam bude. Z každého po 2, nič som vám nepovedala, neprezradte ma. Nie, že by nebola nahrávka, ale už to je to 2 dní. Ale buďte tam a doneste tam každého zo svojich členov klubu, pretože naozaj, keď uvidíte, čo všetko Duolife vám nachystal, tak odpadnete, lebo ja už som odpadla. A zároveň vám sľubujem, že 15. večer, keď tam budete a sa to všetko odprezentuje a už sa spustí do predaja 15. večer, takže tí vaši členovia klubu, ktorí neboli aktívnejšie v tomto zúčtovacom období, tak môžete ich šťuchnúť, že poď ešte nakúpiť. A zároveň vy môžete už 16. nakupovať vianočné darčeky a môžete promovať. K niektorým produktom som mala dostup ako generálna, takže oplatí sa byť generálnym a som vám pofotila pekné fotečky a pokiaľ za 3-4 dní vám tie produkty dojdú, aby ste si ich mohli dať na sociálne siete, tak vo všetkých vašich skupinách vašich lídrov už 15. večer dostanete tie všetky fotky produktov, ktoré ja už testujem. Takže hláste sa vašim lídrom, aby vám posielali, pretože ja všetkým vám 15. večer po skončení webináru poposielam, aby ste už mohli začať postovať a informovať ľudí o tom všetko, čo tam máte. Takže buďte na webinári. Pozor, všetky webináre produktové od tohto webináru budú pre členov klubu a to má nie pre hostia, ale pre členov klubu a to má špeciálny dôvod, pretože z legislatívneho hľadiska my vonku nemôžeme veľa toho rozprávať, ale keď sme komunita už ako členov klubu, tak môže Duolife povedať viac. Takže stále bude treba sa prihlásiť cez web stránku. Návod máte vo všetkých skupinách, aj v aktualitách, čiže cez stránku sa prihlasujete. Čiže zase ďalšia motivácia povedať niekomu, kto sa chce dozvedieť, že kúp si aspoň jeden produkt za 50 bodov, registráciu máš gratis a môžeš prísť na webinár sa dozvedieť viac. Čiže máte ďalšiu motiváciu, ako zaregistrovať ďalších členov klubu, aby sa tam mohli dostať. Čiže to je veľmi dôležité, ale pozor, tento webinár je o 19. A o 18. predtým máme fantastický webinár s Peťom Planietom, ktorý je ambasadorom a veľmi takým dlhoročným speakerom World Healthy Living Foundation, čo je naše nadácie Žijemu vedomelo a bude fantastická prezentácia o detoxikácii, ktorá je teraz veľmi potrebná na jeseň, na imunitu, stravovanie a tak ďalej. Peťo je odborník dlhoročný, 20 rokov robí v oblasti výživy čínskej medicíny ajurvedy. Naozaj jeho prednášky sú mega zaujímavé a vtipné, vôbec nie sú akoby že nudné, že len to je takéto, že proste plynulé, nudné, ale naozaj skvelo rozpráva tam, práve môžete zobrať aj svojich hostí, čiže o 18. Peťo Planeta 15. a o 19. A o 19. vlastne tá prezentácia. A priatelia, ďalšia vec. 16. teda štartuje nové zúčtovacie obdobie, kde budeme mať tie naše nové super produkty, takže buďte tam 15. 19. by sa dozvedeli. A pozor, práve je otázka v čate, 18. máme podujatie posledné, také veľké podujatie biznisové spoločnosti Duolife. O tom sa dneska viac pobavíme, pretože by som vás chcela previesť takou cestou uvedomenie, prečo je dobre využívať podujatia a prečo oni sú takým našim veľmi dôležitým nástrojom. Ako viem, nahrávka z BDS-ka stále je, ale stále vravím, nahrávky málo kto pozerá
ale byť niekde prítomný online v tej energii a zaživo to naživo je proste to ono. A pokiaľ viem, záznamy stále boli a sú, nič na tom sa nemení. Pokiaľ by bola zmena, tak bude to určite v aktualitách alebo dáme vedieť v čatách, ale pokiaľ viem, tak nahrávka stále je. I keď trvá trošičku dlhšie, kým sa to preklopí do prekladaní. A idem sa pozrieť, aké mám ešte poznámky, čo vám mám odovzdať. Počkajte. Áno. Priatelia, od budúcej stredy, mali sme už to mať od tejto stredy, ale keďže máme až 2 webináre túto stredu, tak nebudem sa tam už mapchať. Od budúcej stredy, vždy od 19. štartujem, ja sa vraciam k tomu, budem robiť také opportunity calls, čo znamená v preklade príležitostný hovor. Hovor o našej príležitosti. Nechcem to volať BKZ, Business Klub zdravia, pretože tie sú relatívne viac akoby mierovo veľmi informačné. A keby som chcela robiť štandardný Business Klub zdravia, ako mnohí ho poznáte, tí, ktorí nepoznáte, to je taká prezentácia našej biznis príležitosti, je asi tak na hoďku až hoďku a pol. Žijeme v rýchlej dobe, povedzme si na rovinu, nikomu sa nechce počúvať hodinová informácia. Tak ja som prepracovala formát a bude taká aj trošku experiment a teším sa na vaše feedbacky, potom mi píšte inúž, či to bolo super, alebo či to bola plná blbosť. Som pretransformovala formát BKZ-u do takej 25-minútovej verzii, kde budem rozprávať o našej príležitosti v 5 bodoch. A to, či je produkt potrebný, čo je to firma, kto je za ňou, lebo ryba smrdí od hlavy. Či je dobrý timing, či je dobré načasovanie, že nie sme ani krátko, ani dlho na trhu, pretože a tak ďalej, naše úspechy. A v 3 vetách marketing, ako rýchlo si človek vráti náklady, či vie zarábať na častočný úväzok a proste veľmi trendovo. A tretie, pre tých, čo nemajú čas, aké úžasné nástroje máme. Čiže ja za 25 minút vašim kandidátom a vašim hosťom odprezentujem firmu tak, že po 25 minútach povedia to, čo bolo. A buď to povedia, že čo to bolo, utekám, alebo čo to bolo, ja to chcem. Každá odpoveď je dobrá. Čiže som sa tak rozhodla, že každú stredu pre všetkých ľudí First Team Duolife, čiže ktokoľvek ste v Duolife, podobno pre vašich priateľov, známych pre vás, a sú dve veci. V prvom rade motivujem vás tam byť, aby ste sa fakt za krátku dobu naučili porozprávať o našom projekte veľmi krátko, vecne a tak ďalej, aby ste to mohli dať za 5 minút, ale to bude na 25, lebo tam dám aj slajdy samozrejme. A pozývam tam aj vašich hostí, pretože keď niekto povie, ja nemám čas, ja nemám toto, ja nemám tamto, ty povieš, že 25 minút, príď sa pozrieť. Baba, s ktorou spolupracujem, proste na najvyššej pozície na Slovensku, v Čechách, vo svete, donesla to sem, moja biznis partnerka, nepoužívajte slova sponzor, upline, to ľudia zvonku nevedia. Ale biznis partnerčka, s ktorou spolupracujeme, taká baba, maminka 2 detí, bude robiť krátku prezentáciu, 25 minút, dobehni, uvidíš, či to zapasuje, či ti nie, keď nie 25 minút tvojho života, prepač, to je jedna séria priateľov, hej, proste, come on, proste, nepozeraj niečo na Netflixe, 25 minút dobehni. Samozrejme, budeme to nahrávať, budete mať k dispozícii, ale viete, že naživo je naživo. Takže ja tú prácu chcem urobiť pre nás, pre vás a tak ďalej a následne ja vyzvem ľudí k tomu. Keď vás zaujalo viac zdravie, ozvite sa človeku, ktorý vás pozval a nech mu dáte nahrávku produktov, prezentácií Peťa Planetu, Majka Ťahuňa, Jižiho Urbanka, doktora Kardaša, pošlete katalóg, čokoľvek. Zaujalo viac vás biznes, pošlite nahrávku marketingového plánu. Zaujímalo vás osobnostný rozvoj, čiže tam všetko spomeniem veľmi tak, aby som len nabudila tých ľudí, aby sme vzbudili v nich ešte väčší záujem, aby následne mohla byť fáza druhá k informáciám. Lebo všimnite si, že keď my človeka posadíme a dávame mu, my milujeme Duolife. Kto miluje Duolife, dajte srdiečko. Ja milujem Duolife. Dajte srdiečko. No, chápete, koľko srdiečok. A teraz si predstavte, že my, ako sme, nám to zmenilo život finančne, zdravotne, priateľsky, ľuďom, čokoľvek. Proste máme veľa zážitkov a my o tom začneme rozprávať a my teraz budeme rozprávať 4 hodiny. A ten človek, čo sa spraví...
to udusí. Musíme mať 20 minút vecne, cak, buď s nami a keď chceš viac, opýtaj sa viac. A už budeme vychádzať z toho. Čiže ja ich vyzvem k tomu, keď vás tu niekto pozval a máte záujem sa dozvedieť viac o produktoch, pýtajte sa. A vy sa spýtate, čo te teda zaujímalo? Čo tá Inka rozprávala? Čo te zaujímalo? Biznis, osobnostný rozvoj, eventy, ako získať auto, ako ísť na dovolenku, ako byť s nami offline, ako byť s nami online. Čo ťa zaujímalo? Čiže 25 minút. Od budúcej stredy štartujeme, priatelia. Od budúcej stredy, dobre? Od budúcej stredy štartujeme, túto stredu vynechávame, lebo máme až 2 webináre a od budúcej stredy už mám spravené krásne propagačné materiály. Ďakujem za plagatiky. Zuzka Becherová pomohla mi, ušetrila mi času, lebo ja síce si aj viem veci sama spraviť, ale ďakujem spoločne, že môžeme takto kreovať a my tiež proste pomôžete s nejakými vecami. A takže ďakujem veľmi pekne Zuzke. Takže plagatiky máme krásne, univerzálne, aj s mojou fotkou, aj bez mojej fotky. Takže keď to chce promovať, len že máme opportunity call, čiže business príležitosť call, a nechcete tam dávať moju fotku, nemusíte, dajte len link, stále to bude na našom linku, každú stredu o 19, pokiaľ tam nebudú nejaké iné veci od dole. Veľmi dôležité. Dajte mi vedieť v čate, ako sa vám to páči, dobre či dobre. 1 páči, 3 páči sa ešte viac. Učím sa od ľudsky. Nedávať, keď dávate v tých oných storičkách, nedávať negatíva. Chcem informáciu, alebo chcem link. Nepýtam sa vás, či sa vám to nepáči, takže každému, kto sa to nepáči, tak musí byť. Tak musí sa zdržať od odpovede. Tak sa učíme múdrosť skupiny. Dobre. Produktové webináre. Opportunity cost, to som povedala. Chcem každému jednému z vás, ktorí už ste dali svoju referenciu na Instagrame a označili mňa hodze tak, že by ma nebolo vidno, poďakovať za to, že ste to urobili. Pozrite sa v referenciách, už tam máme asi 20 odkazov. Ďalších, ktorí ste to neurobili, vyzývam, poďte to urobiť. Naozaj dostávam skvelé feedbacky aj od vás, že vás ľudia začali noví sledovať, že mnohí z ľudí vám napísali, že a čo to máš a tak ďalej. Čiže chytám produkt, nemám tu žiadne produkty, mám tu až iba krém. Chytám produkt, 30 sekúnd, 15 sekúnd, minútka, rozprávam o produkte. Tento produkt som užívala, mala som suché ruky, užívala som úžasný krém Vita C, ktorý je bez chémie, je úžasný, som mamina, stále umývam riť, stále umývam riad, stále upratujem po deťoch, mala som suchú pokožku, a ešte aj krásne vonia. Dajte ma kľudne tak, že označte, nemusí ma byť vidieť, ja vás pozdielam, ja dám naše referencie, ľudia vás uvidia, ľudia si vás pridajú a tak ďalej, alebo si pozrú váš profil. Využite to, stále môžete to robiť. A vaše referencie sú mega hodnotné, pretože pamätajme, že informácie informujú a príbehy čo? Čo príbehy? Predávajú. Presne tak. Anúka sa ma pýta, či nemá myčku. Samozrejme, že máme, ale veľakrát to aj proste malej riťuchu mi neumie myčka. A psie grstky mi tiež neumie myčka. Pretože mala teraz má najväčšiu halus, že krmi naše mačatá a proste aj psov všetkým, čo ona sama pápa a čo nájde. Nedá sa tomu úplne vyhnúť, takže tak či tak upratujeme aj keď tak. Takže počuli ste aj detaily z našej domácnosti. OK. Čo ešte máme? 16. štartujeme, bude kick-off so Sebastianom. Takže 15. 2 webináre. Peťo Planeta a potom prezentácia produktov. Buďte tam, všetko máte v skupinách, linky, podrobnosti aj v aktualitách. Aj na stránke BHLF. 16.18. bude prezentácia Sebastiana s prekladom, štart nového zúčtovacieho obdobia, všetky novinky od Live, buďte tam. 18. máme BDS a k tomu sa dostaneme, pretože to je na naše najväčšie rekrutačné podujatie. A produktové webináry, to sme si povedali. A referencie sme si povedali, zdieľajte. Ešte pozerám, či som na niečo nezabudla.
Asi som na nič nezabudla. OK. A dneska teda, keď sme si povedali také základné údaje, chcem sa s vami porozprávať, priatelia, a si zapnem takto, že speaker's view, alebo si nezapínate kamery. Takže dám si speaker's view a chcem s vami dneska pokecať o tom, že o mojom najobľúbenejšom nástroji, ktoré sieťový marketing a soft marketing má. A týmto nástrojom mojom najobľúbenejším na svete sú podujatia. A veľa ľudí podujatia nemá rado, veľa ľudí ich zbožňuje. Ja som ten praktik, ktorý ad jedna ich emocionálne má veľmi rád, ale na druhej strane sme tu v podnikaní a ja stále budem vraviť, že som tu v podnikaní. Ja nie som tu kvôli tomu, že sa máme všetci ľúbiť. Ja nie som tu, lebo to je life, je moja rodina, nie. Ja som vo fantastickom podnikaní, kde je firma úžasná, kde sú produkty fantastické, kde sa obklopujem úžasnými, vedomými, cieľavedomými ľuďmi, ktorí chcú meniť svoj život a obklopujem sa aj ľuďmi, ktorí prichádzajú, ktorí sú stratení, ale chcú od života viac a tu sa práve tento projekt ich transformuje, alebo prichádzajú ľudia, ktorí majú život uprataný a chcú to pomáhať robiť iným a práve v tomto projekte vidia zmysel. Čiže pre mňa Duo Life není rodina, pre mňa Duo Life nie je modla, pre mňa Duo Life není dokonalý a ideálny, ale pre mňa je to úžasná cesta, vedomá cesta na ceste k môjmu lepšiemu životu. A čo už sa celkovo udialo za tých 7 rokov, čo som v Duo Life, je to proste viac, ako som vôbec očakávala a viem, že blízka a ďaleká budúcnosť je ešte taká, že krajšia a zaujímavejšia, ale bude kostrbata, lebo to sa volá život, raz si hore, raz si dole, raz si hore, raz si dole. A ja považujem podujatia za jeden geniálny nástroj a približne za takých 15 minút alebo 20 minút chcem vám predstaviť ako a chcem, aby ste trošku zažili z iného takého súdka perspektívu, ako ja to vnímam a vôbec ako si myslím, že by mali byť podujatia vnímané v rámci nášho podnikania a že by ste začali vidieť, ako sa hovorí z takého 9. poschodia. Čiže ukážem vám perspektívu poschodia prízemia. Hej, ste na prízemí a niekto vás volá na podujatie a vy, že Ježiš, zase niekde mám byť. Ježiš, zase niekto do mňa niečo chce, aby som sa učil. Ježiš, zase mám predávať nejaké lístky. Zase mám nejaké tu volať ľudí a oni už sú z toho otravení. Kto to pozná, kto to zažil? Dajte mi jednotku v čate. Kto už má jedno pocit, že on už je predajca lístkov a kto má pocit, že už nie každý na neho má pocit, že len on volá ľudí na podujatia. Dajte mi jednotku v čate. Dajte mi jednotku. Máme takých? To je vnímanie, pozor, ja to fakt reálne poviem, to je vnímanie človeka z takej úrovne, že jeden. To znamená, že ja ako by som ten, koho pozývajú. Ale ja vám teraz chcem ukázať perspektívu z pozície, čo to robí pre biznis, čo to robí pre tým a čo tu robí pre vás. Pretože to najmenej, čo by som chcela, je, že by ste niečo robili, lebo musíte, ale chcela by som, aby keď si uvedomíte, že čo to dáva vám, vášmu tímu, vášmu podnikaniu a celkovo celej vašej komunite, keď uvidíte v tom benefity, budete k tomu pristupovať, že úplne inakšie. Lebo chcem, aby ste pochopili, ako funguje psychika človeka. Psychika človeka funguje následovne a to v troch takých perspektívach. A ja vám poviem ako. Kto počul, alebo kto to vraví? Však my nie sme akože v podnikaní, že my predávame, my odporúčame. Všetci odporúčajú, čo na mňa moji priatelia s nami sú ofúčaní, že ja odporúčam, však všetci odporúčajú. Kto počul, že takto je, že čo sú? Ale popri tom všetkom otravujete vašich známych. Kto vie, o čom rozprávam? Ručka hore.
Kto vie, kto to zažil, alebo kto nezažil u seba, alebo je super predajca, ale zažil u svojho týmu, super. Pretože psychika človeka funguje nasledovne. Odporúčanie je v poriadku, ale keď z toho nič nemám. Nič nemám. Keby som mala gramatické chyby, som dyslektik, nevšimajte si, ešte som aj imigrant. No, takže vôbec si nevšimajte moje písmo, ale budem hovoriť, budem písať, takže nič z toho nič nemám. Čiže vy keď pôjdete na Avatára napríklad a napíšete niekde, bože, to bol super film, tak ľudia povedia, super, lebo vám kino nezaplatilo provisku. Vy ste odporúčili, ale vám nikto nezaplatil. Alebo budete bývať v nejakom hoteli, alebo pôjdete na nejakú dovolenku a poviete, alebo s kamoškami pôjdete na wellness, že ten wellness bol super, alebo tá reštika bolo super, mali tam najlepšie sushi, najlepší steak, najlepšiu vegánsku stravu a tak ďalej. Vy z toho nič nemáte, takže ľudia vám uveria. Vy idete na nejaký seminár, hoď by to bolo čokoľvek, na akýkoľvek edukačný, pokiaľ ten organizátor semináru vám z toho neplatí provisku a vy prirodzene poviete, ten seminár bol super, tá kniha bola super, tá edukácia bola super, nič z toho nemáte, ľudia vám uveria. To je to, ako funguje psychika človeka, oni veria ľuďom, ktorí nemajú z toho nič, čo odporúčajú. Dáva vám to zmysel? Čo my robíme v soft marketingu, v sieťovom marketingu, v DoLive? My odporúčame, ale z toho niečo máme. To není to isté. Čiže ľudia budú počúvať vaše odporúčania v momente, keď vy z toho nič nemáte. Napríklad, Zuzka Becherová robí kurz online, neviem, trénera. Ja som si ho predtým zakúpila, ja som u nej bola, mne sa to páčilo a ja to niekomu odporúčim, kým z toho nemám žiadnu provisku, lebo to promujem, ľudia mi uveria. Ako náhle by som z toho mala nejakú provisku, to len akoby príklad teraz bol, hej? Presne tak, alebo že myslia, že na nich chceme že presne tak. Pokiaľ odporúčate niečo, z čoho nič nemáte, je to čisté, energeticky, ľudia vám dôverujú. Druhá vec, kedy ľudia dôverujú ľuďom. Čiže pokiaľ budem promovať Zuzku, že super, oný seminár, nič z toho nemám, ľudia mi uveria, pokiaľ z toho mám 10 eur z každého lístku predaného za 30, už to bude také, asi z toho niečo má, už to bude také, že... Ale aj to sa dá, a to si teraz povieme, ako sa dá, hej? Ale chcem, aby ste vnímali psychiku ľudí a že by som vám vysvetlila, nakoľko sú eventy a podujatia vlastne dôležité. Bod číslo 2. Ľudia dôverujú expertom. Expertom. Čiže, ukážem vám rozdiel. Pred 7 rokmi, keď som nemala peniažky, bola som skrachovaná mamina a tak ďalej, som rozprávala, že ak v DoLife sa dá super zarobiť, asi ako mi ľudia verili, že áno, určite. Ale teraz, keď už som profesionál, som sa za 7 rokov toho veľa naučila, mám výsledky, mám veľký tím, mám pozíciu, deklarujem auta, dovolenky, finančné príjmy a tak ďalej, to už je jednoduchšie overiť, lebo mám výsledky, lebo som už expert v podnikaní. To isté, keď sa bavíme o produktoch. Keď príde niekto, kto je masér, lekár, výživový poradca, kozmetička, kadernička a rozpráva konkrétne o nejakom produkte, s ktorým ona má na papieri, že je expert, lebo je terapeut, lebo je kadernička, alebo je kozmetička, alebo je to proste, neviem, výživový poradca, alebo to človek, ktorý je ambasador World Healthy Living Foundation a bude rozprávať o niečom, čo je zdravé, budú mu ľudí veriť? Budú. Ale kto prichádza do DoLife väčšinou? No ľudia, ktorí v minulosti nemali finančný úspech alebo hľadajú iné možnosti, alebo mali zdravotné problémy nejaké a teraz prichádzajú a teraz si chcú zmeniť život, ale zároveň promujú tie produkty. Čiže si predstavte, že príde Ujo, ktorý má 120 kg, mal 3 infarkty, cukrovku, problémy s klbami a čokoľvek, ale medzi časom
Dostal sa na prednášku Peťa Planetu, lebo povedal si, že ja už nechcem mať 4. infarkt, lebo pravdepodobne ho neprežijem. Ja chcem vidieť, ako moje vnúčatá vyrastajú a vedomelo začal niečo robiť so svojím životom. Začal sa zdravšie stravovať, namiesto pivo začal piť vodu, proste namiesto cukru začal jesť ovocie, začal užívať doplnky výživy. Jeho zdravie začalo sa vylepšovať, ale keďže on 30 rokov predtým kašľal na svoje zdravie, tak to není hneď na ňom vidieť za 2-3 dní, za týždeň, za 5. Ale on teraz pochopil, že ja už nechcem mať taký otrasný život, zdravotný stav. Ja chcem o tom povedať celému svetu, lebo vidím v tom budúcnosť. A teraz si predstavte, že ten človek príde za svojim kamošom, ktorí žijú taký istý životný štýl, ako on rozprávať, počúvaj, ale tu možnosť žiť zdravšie a dokonca môže mať z toho biznis. No čo si ľudia o tom o ňom pomyslia, že? Lebo nie je expert. Takže priatelia, komu ľudia dôverujú? Tým, ktorým ja odporúčam a niečo nemám z toho, alebo od expertom. A čo keď napríklad ja nie som ani jedno, ani druhé? Čo ja odporúčam, lebo z toho niečo chcem mať, ale zároveň nie som ani expertom. Ja nie som vyživovou poradkyňou, ja nie som proste naturopatom, ja nie som masérom, ja nie som lekárkou, ja nie som sestričkou, ja som maminka na materskej. Ako ja môžem ľudí dostať k tomu, aby uvideli otvoreným dušou, srdcom, myšlienkami, všetkým ten obrazok, ktorý ja chcem im ukázať. Ako? Máte nejaké nápady? Takí, čo vedia, mi nehovorte samozrejme, však u niektorých vás už školím niekoľko rokov, tak samozrejme príbehom áno, ale tretí moment, kedy funguje psychika človeka, kedy je otvorený počúvať, to sú masy. Čiže veľa ľudí. Veľa alebo masy. Príklad. Ja som bola na stretnutí Biznis klubu zdravia. Ukázali mi tam projekt Duo Life. Mne sa brutálne zapáčil. Veľmi sa mi zapáčil. Som povedala, že wow, to je super. Vrátim sa do svojho... A tam vidím ľudí, ktorí sedia vravia, že wow, to je super. Vrátim sa do svojho domáceho prostredia, kde moji kamoši, známi, priatelia, kamaráti zo školy, moji kolegovia z práci vravia, že to je blbosť, že to je pyramida, že to je nejaká sekta, že ľudia chcú niekde natiahnuť. Čo vravia masy a komu ja verím? Prirodzene psychika človeka je nachylná dôverovať väčšiemu množstvu ľudí, ktorí vravia to isté. A teraz si predstavte, že ja toho istého človeka, čiže seba, zoberiem a prenesiem na také BDS-ko, kde je 600 ľudí, 1000 ľudí, 3000 ľudí, 5000 ľudí, hodeť bolo 100 ľudí a všetci rozprávajú o tom, ako produkty pomohli, ako sa im zmenil život, ako mohli začať chodiť na dovolenky, ako nemali a majú, ako proste začnem rozprávať tam ja, že za 7 rokov, že som začínala s malým synčekom a proste nemali sme na nájom a teraz žijeme v úžasnom dome, chodíme po dovolenkách, stále pracujeme, mám druhé dieťa, mám úžasného muža, proste zarábame a žijeme si život svojich snov a to je len začiatok. A takých príbehov, alebo niekto bude rozprávať, že mal rakovinu a proste sa mu polepšilo a niekto, že prišiel o prácu v covide a teraz to má inak, že nemal čas na deti a teraz ho má. A takých príbehov tam bude 20, 30. A ďalších 500 ľudí bude písať v čate, wow, to je úžasné, ja to mám podobné, to je skvelé, bla, bla, bla. Zároveň prídu majitelia firmy a budú rozprávať príbeh, ako pred 10 rokmi začínali, aká ich je vízia, misia a tak ďalej. A ľudia uvidia, že to sú seriózni,
podnikatelia, že to nie sú žiadni darmo šlapi nejakí pofiderní. Následne príde doktor Kardáš, ktorý má 75 plus a je plný vitality, plný zdravia, bude rozprávať proste o tom, ako naše produkty menia životy, čo všetko, s akými novinkami sme prišli. A toto celé človek naraz z tej masy, kde všetci hejtovali, čo sa mu zapáčilo, dostane sa do masy ľudí, kde bude počuť kopec vecí. Rôznych, ale pozitívnych na tému toho konceptu, ktorý sa jemu zapáčil, čiže na tému dual-life, na tému soft marketingu. Čo si myslíte, aká bude jeho reakcia? Je mu ľahšie odísť alebo ľahšie ostať? Napíšte mi, ľahšie odísť, ľahšie ostať. Ľahšie odísť od dual-life alebo ľahšie zostať s dual-lifeom? Zostať. Ľahšie ostať. Presne tak. A to je ten zázrak, ktorý robia podujatia. To je presne ten zázrak. To je ten zázrak, ktorý robia podujatia. Toto je ten zázrak. Lebo, priatelia, nie sme všetci experti, nie sme všetci Majko Ťahuň a Jiži Urbanek a Peťo Planeta a doktor Kardáš. Nie sme. Sme obyčajní ľudia z mesa a kosti. Niekto z nás má skúsenosti, niekto z nás nemá, ale není každý z nás expertom. Ale každý z nás, ale každý z nás, keď odporúča dual-life, tak niečo z toho chce mať. My toto tiež nie sme. Pretože každý z nás chce niečo mať, pretože tu sme v podnikaní. My chceme z toho niečo mať. Chceme mať nových členov klubu, chceme? Chceme mať nových group lídrov, team lídrov, executive lídrov, chceme mať každý minimálne 15 direktorov v sieti. Chceme z toho niečo mať. Proste to je blbosť, keby sme nechceli z toho nič mať, tak to neodporúčame. Chceme predať produkt, chceme predať biznis, čiže toto pre nás absolútne odpadá. Čiže v tejto fáze nemôžeme nechať ľudia, by nám dôverovali. Pretože oni nám nebudú jednoducho dôverovať. Expertami prosme nie ste. Sú takí ľudia, ktorí sú. Tu pozerám, Lenka sedí Urbanková, ona je terapeut, ona je coach, ona ešte moje bábätko bohatkala, keď bola v brúšku a snažila sa ho otočiť. A proste áno, a takýchto máme kopec a je to úžasné, že odborníci prichádzajú ku nám, pretože vedia, že to je kvalitné. Ale ja nie som odborník od zdravia, i keď za tie desiatky rokov, čo to študujem v rámci pre seba, pre svoju rodinu, kopec vecí viem, ale nemám na to papier, nechcem sa tak pozicionovať. Ale čo vieme spraviť? Vieme ľudí doniesť do prostredia, kde budú masy ľudí, ktorí budú pozitívne nastavení na tú vec, ktorú oni chcú odprezentovať. Chcem, aby ste sa na tom zamysleli teraz z 9. toho poschodia. Viete, ako pozorovateľ. Aha, lebo ja počujem veľmi často, ja už nepôjdem na to BDS, však to je to isté, však tam je v kuse sú tí istí speakery. Že moja zlatá, ale to není o tebe. Ty tam máš byť kvôli tomu, aby si videla, čo tvoji hostia počujú a tvoji noví členovia klubu počujú, aby si bola v obraze. A nikdy to nie je to isté, lebo za každým, keď tam prídeš, si novým človekom. Lebo je to tá istá informácia, ale ty za každé 3 mesiace, 4 mesiace, keď tam prídeš, ty si nový človek. Ty si zažil niečo nové a ty už to vnímaš inak. A na začiatku si to vnímal ako konzument, ktorý potrebuje byť súčasťou tých mas. Potom to už vnímaš ako team líder, ktorý už tam má nových hostí. A potom to už vnímaš ako líder, ktorý vidia, že tvoji ľudia donesli tam ľudí, že by tí ostatní sa vyškolili. My sa meníme, čiže ten istý event, samozrejme, že to musí byť to isté. To je náš nástroj, to je náš systém, to je podobné, to je to isté, pretože my v rôznom čase a priestore odovzdávame novým ľuďom tie informácie. Počuli ste takú frázu, že neexistujú v našom podnikaní nové otázky, nové námietky, len prichádzajú noví ľudia, ktorí majú tie isté otázky a tie isté námietky. Neexistujú v našom podnikaní nové otázky a nové námietky, len prichádzajú noví ľudia, ktorí budú mať tie isté námietky a tie isté otázky. Ale my ako rastieme, koľko skúseností máme, koľko zažijeme, koľko odovzdáme, koľko sa naučíme,
My sme schopnejší a schopnejší odovzdávať tie informácie uvedomelejšie. Priatelia, ja sa hecnem a ja dohľadám nahrávku z môjho prvého, to nebolo ešte ani BKZ, to bola prezentácia v marketingu pred 7 rokmi. Neviem, kde je, určite niekde mám. Ja si ju dohľadám, normálne sa hecnem a ja normálne s celou vám to pošlem, budete sa rehotať. Koktala som, nevedela som rozprávať, čítala som, no bolo to, keď si myslíte, že ste hrozní v prednášaní, tak to znásobte 100 a to som bola ja. Naozaj sľubujem, nepreháňam. Katastrofa. Ale keď som to BKZ-ko prednášala a 1000-krát, tak no na 1000-krát už to, na 100-krát už to bolo lepšie. Čiže je to len prax a prax a prax a prax. A to isté vy sa budete rozvíjať. Ale pozor, podujatia sú pre nás geniálnym nástrojom na to, aby sme, keď nie sme expertom a možno ešte nemáme nejaké obrovské skúsenosti a nie sme určite tým človekom, čo z toho nič nemá, keď človek vstúpi do life-u, doniesli človeka do prostredia, kde množstvo ľudí, ktorí sú tam, mu ukážu, že je v dobrom mieste. Pretože možno váš príbeh ho nezaujíma, ale zaujíma ho príbeh niekoho iného. Zaujíma ho možno nejaký zdravotný príbeh, nejaký príbeh podnikateľa, možno príbeh majiteľov, možno vízia majiteľov, možno príbeh furáhy, pretože my sme súčasťou aj nadácie, kde pomáhame deťom, kde zachránili sme už 1000 životov detí v Afrike napríklad. Veľa ľudí o tom nevie, ale mnohí z vás na to prispievajú na mesačnej báze. To je obrovská vec, pretože čo dávaš, sa ti stonásobne vráti. Ale ľudia to musia vidieť a možno veľakrát nie sú schopní od vás to počuť. Takže musíte ich dať do prostredia, kde oni to budú počuť. A teraz úprimne, kto tu a teraz dostal trošičku iný pohľad na podujatia, čo oni robia? S akou psychológiou sú robené? Dajte mi jednotku v čate. Ja som len zvedavá, či máte trošku iný pohľad na to. Vy ste úžasní, už obrovské množstvo jednotiek. A práve preto ja stále vravím, že podujatie sú geniálnym nástrojom, lebo oni sú presne to miesto, kde človek vidí out of the box, čiže mimo tú takú krabicu, kde človek vidí väčší obrázok, čiže bigger picture, kde človek sa rozhodne a sa s niekým stotožní, kde človek proste uvidí niečo viac. A naopak my lídri, ktorí sme už ich zažili tých podujatí 1000, 1 500 000, musíme tam byť, pretože my musíme vedieť, a vy ste tu všetci už lídri, pretože máte vplyv, vplyv má hoď na jedného človeka je líder, vy tam máte byť kvôli tomu, lebo vy potrebujete vidieť, čo vaši ľudia tam dostávajú. A keď máte pocit, že tu a teraz nemám tam žiadneho človeka, duplom tam máte byť, pretože vy musíte nasať tú energiu, aby vedieť, ako na budúce, s akými informáciami človeka tam pozvať. A ja poznám obrovské množstvo ľudí, práve počas podujatí sa rozhodli byť súčasťou Duolife. Krásnym príkladom je Mirka Jarošová, International Director spoločnosti Duolife, ktorá mi nepovedala nie. Tak som povedala, poď so mnou na BDS. Ja ti nebudem presviečať. Nie. Poď sa pozrieť na BDS. Ona prišla do Poľska a sa rozhodla, že chce byť. Krásnym príkladom je regionál direktorka Ľudská Holbová, ktorá mi povedala, ja Duolife, nie, ja chcem byť coachom, hovorím, Luci, poď sa pozrieť na BDS, bol COVID, ona prišla online a povedala, že wow. A Ľudská Holbová po BDS-ku online sa rozhodla, že chcem ísť do Duolifeu. Neviem, či báby tu sú, keby boli a chcú povedať. A poznám tak 1 000 000 príbehov, naozaj 1 000 000 príbehov, kedy ľudia boli takí, že nalomení, áno, nie, prišli na podujatia, tam im to kliklo. Ani ja, taký super predajca, ktorý Eskimákom predá ľad, nebola som schopná odovzdať a predať ten projekt, ale podujatie to urobilo. A ja som sa rozhodla, že ja nemusím dať ľuďom všetky informácie. Ja len potrebujem im ukázať, že ty potrebuješ prísť na podujatie. Len
toľko maličko tvojho času, poď si vytvoriť vlastný názor, rozhodni sa a urob s tým všetko. Čiže priatelia, podujatie v sobotu. Business Development Seminar, posledné v tomto roku. Keď už chápete, ako funguje psychológia človeka, keď už chápete, čo podujatie robí, kto teraz už vie, prečo má pozvať ďalších ľudí na podujatie, dajte mi 5 v čate. A kto ešte nejakých ľudí pozve, lístky ešte máme, sme online, dajte mi 5 v čate. Kto už pochopil, že čo to robí? To není o tom, že my niekoho otravujeme. Nie. My šetríme svoj čas, pretože človek za toho pol dňa alebo za ten deň jednoducho zistí, či to je pre neho alebo pre mňa. Keď chcete moju formulku pozývania na podujatie, moja formulka je taká: veľmi si ťa vážim si tvoj čas, práve preto chcem, aby si urobil rozhodnutie veľmi rýchlo a zmysluplne. Ja ti môžem odovzdávať informácie pol roka, ale ty prídeš jeden deň, jedno podujatie, 5 hodín tvojho času a ty budeš vedieť moje, nemoje. Budeš vedieť moje, nemoje, ľudia pre mňa, ne pre mňa. A tým pádom ja ťa len raz pozvem, v živote už ťa pozývať nebudem, keď mi povieš, že sa to nepačilo, ale je to strašne malinko peniazy, je to strašne malinko času a ja ti do konca života dám pokoj, ale dojde. A niektorí ľudia prídu na prvýkrát, niektorí na druhý, niektorí na tretí a niektorí po 7 rokoch. Mám teraz kočku, ktorá si kúpila listok, volám ju na BDS, na LDS, na TFT už 6 rokov. Až teraz ide. Ani Inka není superstar, že každý vždy povie, áno, niekto je 6 rokov nie, ale to je v poriadku, ja som trpezlivá. Čiže pozerajte na podujatia ako na nástroj, ktorý vám urýchli rozhodnutia ľudí, či to je ich, ktorý vám pomôže človeka, ktorý je v máse a rozmýšľa tak ako väčšina, network marketing je zlý, dual life nefunguje, sa dostať do masy, kde oni pochopia, že to môže fungovať a tým pádom budú vedieť rýchlejšie sa rozhodnúť. A jednoducho vám to šetrí čas. A vy tam máte byť, aby ste sa nabili tou energiou a mohli ju potom dávať ďalej. Pretože vy tiež budete vedieť, čo sa tam robí, čo sa tam deje. A priatelia, informácia veľmi dôležitá. A tento dátum, prosím vás, si zapíšte. Ja si ho... Myslím si, že 10.2. Počkajte. Kde mám fotky? Sekundu. 10.2. Dobre si pamätám. 10.2. 10. februára 02 po česky ledna 24 10.2. 24 prvé po covide offline BDS pre Čechov, Slovákov, Poliakov. Únor. Leden to bude asi po poľsky, tak? Únor. Čiže 2. února. Preto píšem radšej čísla. Pre Slovákov, Čechov, Poliakov, Krakov. Offline. Iba 1100 lístkov. Predaj sa odpalí na online BDS-ku a ja si myslím si, že za 2 dní sú tie lístky predané, reálne. Takže vieme cenu lístku 129 zlotých na BDS v rámci eur a českých korunov ešte neviem. 129 zlotých. Čakám na ceny v eurách a korunách, ale bude určite to odprezentované v sobotu. 129 zlotých, okolo 33 eur. 33 eur. Nejak tak. Offline podujatie Krakov, jednodňov, 1100 ľudí, absolútny top, strop, 1100 lístkov, kto prvé, ten bere, takže žiadne také, že budem čakať, neviem čo. Takže už teraz môžete povedať vo vašich tímoch, že na BDS-ku budú sa predávať lístky, to nemôže byť, že perfektná cena. Áno, je perfektná cena, jednodňové podujatie, Krakov, čiže odporúčam ísť už v piatok a dať si tímovú večeru, v
piatok večer urobiť si networking. Krakov v zime je nádherný, je to fakt nádherné mesto. Máme to v aule, kde sme už mali. Inak aule, máme to symbolické v aule, kde sme mali pred pandémiou, pred covidom posledné BDS-ko. Nádherný priestor. Pozor, deti tam môžu kľudne ísť, my sme tam deti mali, není to hala v Čestochove, takže maminky, mali sme tam celé poschodie, kde sme mohli byť s deťmi. Približne 700, neviem, Janulík, ešte som nevidela tie ceny a nevidela som, ako to bude nastavené, ale viem, že 129 zlotých. Čiže predaj sa spustí a to bude úvodná cena na 3 dní, potom sa cena bude zvyšovať, ale si myslím, že za 3 dní sa lístky vypredajú. Takže pokiaľ nemôžete byť fyzicky na BDS-ku, lebo si myslíte, že potom si poste záznam, tak čekujte to, že určite to takto bude a že lístky sa tam budú predávať. Priatelia, kto normálne teraz chcem akoby o vás naozaj serióznu spätnú väzbu, dávam náš... Komu tak, že urobilo klik, čo robia podujatia s našim podnikaním. Napíšte mi spätnú väzbu, že či som vám to dobre vysvetlila, či vám to je jasné. Normálne dajte mi feedback v čate, chcem vedieť, že dáva to zmysel, nedáva to zmysel, zvučná si veľa ťa je, už choď preč, vypni ten Zoom. Ja zvládnem každú kritiku, ale ja naozaj chcem vám dávať veci veľmi prakticky. Ja nechcem také, že blablá, poďte na podujete, lebo to je super. Ja chcem, aby ste pochopili, akoby tak psychologicky, že čo to robí a akú to môže dať fantastickú duplikáciu a dynamiku vo vašom týme. Zatiaľ vidím len 2 ľudí, troch. Len 3 to dáva zmysel. Dáva to veľký zmysel. Počkajte. Dáva to robiť každú stredu a robiť Zoom geniálny nápad. Áno, bude každú stredu. Dáva zmysel, super. Počúvajte, 23. Dávam vám informáciu do 23. do 12. decembra, od 23.11. Ideme na 3 týždne preč, máme business trip, direktorskú dovolenku, najprv Karibík, potom Las Vegas, GoPročko a Miami. Takže content bude veľmi dobrý do liveovský zo zahraničia. Chcem vám povedať, že pokiaľ máte ľudí nejakých, lebo sme otvorili Ameriku, neviem, či sledujete, pokiaľ máte zaujímavých kandidátov, buď Las Vegas alebo Miami, určite mi napíšte súkromnú správu, dohodneme sa, ako si dať call a potom s nimi možno stredko, takže otvárame Ameriku, bacha na to, naozaj je to veľká vec. Normálne, že pavúkov rozpustíte, zisťujte, ja sa veľmi rada s vašimi kandidátmi stretnem, dohodneme sa, pokecáme, urobíme biznes, som tu pre vás, myslím to naozaj seriózne. Je mi jedno, v akej ste hĺbke, nohách, čokoľvek, budem 3 týždne na tamtej pologuli. A ďalšia vec je veľmi dôležitá, naše porady, naše čokoľvek bude platiť, máme to, proste posuvný čas bude posunutý, ale vôbec nevadí, čiže absolútne fičíme. Využite, prosím vás, toto obdobie, pretože je naozaj veľmi silné. Nové produkty prichádzajú, nové krajiny sa otvárajú, brutálne podujatia máme, BDS-ka máme. Neviem, či ste postrehli, teraz cez víkend boli eventy v Španielsku, boli eventy BDS-ka v Rumunsku. Koncom novembra, teraz bude event budúcu sobotu v Kieve, aj keď je tam vojna, prosím, Kiev event bude, Lukáš Godin, Tomáš Zabava, Alex Kazulin, Margarita Remeňuk normálne idú z firmy, proste bude normálne, že proste event. Následne máme v Bolóni event, priatelia. My ideme celoeurópsky. Prestaňte takto mať klapky a pozerať sa, že sme tu Čechy, Slovensko. Začnite pozorovať, lebo my tu neustále promujeme, kde všade eventy máme, kde všade sa niečo deje. Vaši lídri sú tu pre vás, ja som tu pre vás. Robíme bekazety alebo prezentácii po anglicku, robíme proste stránky v rôznych jazykách. Prekladá sa, Erika, super, ideš do Bolone, perfektné, Bartoš Kulikovský tam bude a myslím si, že ale Erika, nie že ideš do Bolone, koľko ľudí so sebou budeš mať, rýchlo v čate, koľko ľudí so sebou bereš, to mňa nezaujíma, že ty ideš. Čiže bacha, normálne začnite to brať vážne, expandujeme 2, aspoň 5, Erička, volám ti aspoň 5, 2 je málo, aspoň 3. Vidíte, máme obrovské možnosti, urobte preto všetko, aby ste proste tam ľudí jednoducho mali.
aby ste tam ľudí pozvali. Idem teraz do Ameriky, naozaj expandujeme do Ameriky. Ja tam aj kvôli tomu idem, lebo idem na GoPročko. Inak GoPročko bude sa dať zakúpiť aj s prekladom. Čekujte veci. GoPro, to je Erik Vory, to je mimo Duo Life, ale keby ste chceli, ako sa dá zakúpiť s prekladom, kľudne sa mi ozvite, dajú sa veci. Proste máme obrovské možnosti. My tu úplne robíme všetko preto s vašimi lídrami, aby sme vás nakopli, namotivovali, urobili všetko preto, aby vám sa darilo, ale vášou musí tam byť akoby akcia, interakcia. Musíte aj vy začať konať. Kto to cíti? Kto cíti ten flow a tú energy? Dajte mi 8 v čate, prosím vás, lebo 8 financie, money flow. Chcem tu vidieť 58. Takže priatelia, naozaj sa veľa vecí deje. Dávame vám aj praktické veci, ale dávame vám aj kopec nástrojov. Ďakujem za vaše 8, vidím ich, ja niekto dal aj proste 28 a to je úžasné. Čiže záznamy sú nahraté. Pokiaľ sa vám porada páčila, spravte všetko preto, aby vaši ľudia to videli. Aby ste ich dosledovali, naozaj si to pozrel. Už chápeš, prečo eventy sú dôležité. Proste je to na vás. Ja určitú prácu viem spraviť, vaši lídri na vašich poradách vedia spraviť nejakú prácu, ale nevieme za vás. Viete, ja vám môžem takto dať jedlo, môžem vám takto vložiť do úst, ale žúvať musíte vy aj prehltnúť. Viete, čo myslím? Čiže ja vám držím palce, máme fantastický týždeň pred sebou, dotiahnite tento mesiac maximálne, nech vaši ľudia neprídu o bonusové produkty, máme fantastické promo akcie, od 15. večera už budú štartovať akcie na 16. a 6 nových produktov, takže buďte tam, aby ste sa o nich dozvedeli. Nikto o tom nevie, že bude až 6. Takže buďte tam, 2 a 2. Buďte tam, aby ste sa dozvedeli, čo konkrétne to je, lebo inak sa to budete musieť dozvedávať zo sociálnych sietí. Takže buďte tam a urobte všetko preto, aby naozaj toto obdobie bolo proste čarovné a od januára, teda od 16.12. spúšťame ďalší zaujímavý projektík v rámci Duo Lifeu, ktorý bude veľmi zaujímavý pre ľudí práve po Vianociach. A čo ľudia chcú robiť po Vianociach? Nehovorím nič. Ale bude to super. Lenka, už vidím, že chyba, že zamyslite sa, čo chcú robiť ľudia po Vianociach a to práve chystáme, aby sme to spustili. Arička, nečítala som, nečítala som komentár. Takže myslíme na to, aby to bolo dobré. Takže bude to dobré. Takže ja vás pozdravujem. Ahojte, čaute. Dúfam, že dneska ste nabrali energy, nabrali sa infošiek. Za chvíľočku posielam do všetkých čatov nahrávku a teším sa na vás na budúce a vidíme sa 15. na 2 webinároch a 16. na 1 webinári a poďme odpaliť tento posledný mesiac úplne fantasticky. Ahojte, čaute, pozdravujem vás.